Čaute, moji obľúbení masturbanti. Vítam vás pri ďalšom teste s názvom Ste dobrým taktikom? Dobre, tak ja myslím, že to nebudeme zbytočne predĺžovať a poďme rovno na to, no nie? Niekto by si rád dal s vami schôdzku, ale vy nemáte chuť. Čo urobiť? No tak, ak by sa chcela so mňou stretnúť naša matikárka, ktorá mimochodom nemá ani vagínu, ja by som si asi vymyslel nejakú výhovorku, nie? Typu, že blížia sa mimozemšťania, tak musím chrániť svoju vlast. Dokážete hovoriť otvorene o svojich pocitoch? Áno, ale len s dobrým priateľom. Padne vám to ťažko, lebo nikdy neviete, ako druhí zareagujú. Áno, to pre vás nie je problém. A možnosť babka tu není? Ja o svojich pocitoch sa porozprávam jedine s babkou, ale keď už tu nič také není, tak dám. Áno, ale len s dobrým priateľom, ktorého myslím ako babku. Máte zlú náladu, lebo sa trápite kvôli láske. Priatelia chcú vedieť, čo je s vami. Čo poviete? No tak, ja by som asi prešiel do náboženstva k islamom, potom by som ich odstrelil ako správny terorista, no nie, s odôvodnením, že sa im nepáčil môj nový účes. Takže radšej nech ma nechajú na pokoji. Oklamali ste už vedome svojho najlepšieho kamaráta? Dobre, babi, a je to tu. Musím sa ti k niečomu priznať. Reku som ti raz povedal, že som dostal zo slovenského jazyka 1+, ale ja som ťa oklamal. Ja som dostal len jednotku. A je to vonku. A mi prepáč. Niekoľkokrát sa mi to už stalo, reku, no. Kamaráti sa vás pýtajú na cucflek, ktorý máte na krku. Ako zareagujete? Poviete, kto vám to spôsobil? Radšej zavediete reč na inú tému, je vám to totiž nepríjemné. Spýtate sa, či vám závidia. Ty vietnamský chmuľo, ako dozde mi tvoj nejaký vzdialený príbuzný predal tie ošťaté tenisky z Číňaku, ale ako ty mi ideš aj závidieť? Ty mi ideš závidieť? Dobre. Volím tú možnosť. Spýtajte sa, či vám závidia. A ešte si to s tebou vyriadím. Nemyslí si, že som zabudol. Ja nezabúdam. Ako by ste oslovili dievča, chlapca, pre Janka Zelenku chlapca, o ktorého alebo ktorú máte už dlhšiu dobu záujem? Tak ja ako správny junák by som si tú danú dievčinu pridal na Facebooku. Dobre. Mohla by som ti niekedy ukázať zbierku platní? Tak ja neviem teraz, v akom zmyslu to myslia, že či ja som to iba tak pochopil, alebo aj iný. Prosím vás, toto mi napíšte do komentára. Ďalšia možnosť. Môžem ťa pozvať na večeru? Chcel by si so mnou chodiť? Tak ja rozhodne dávam. Mohol by som ti niekedy ukázať zbierku platní. Tak toto bola dobrá možnosť. Priamo ideš na vec, kámo, to sa mi páči. Dobre, dávame vyhodnotenie. Dosiahli ste 27 bodov. Oh, damn, aha. Who is king? I am. Plus, bonus, veľký palec nahoře. Dámy, zase to tu je. Ozvite sa. Dole v popisku videa máte veľkosť môjho palca na nohe plus moje meno na zoznamke, takže neváhajte. Dobre, takže tieto litánie k duchu svetému už nebudem čítať. Kto chce, nech to stopne a prečíta. Mne sa to naozaj nechce, veď nie sme na literatúre. Dobre, takže toto bol ďalší testík. Dúfam, že sa vám video páčil. Ak áno, môžete ma podporiť teda lajkom. Napíšte mi do komentáru, počas videa som čo si spomínal, že máte napísať do komentáru, tak to mi tam jednoducho napíšte. A dajte like, aby bol, hádam, aj ďalší testík. Tak ja sa s vami už lúčim. Majte sa krásne a užívajte!